Vedel, že gangstri sa akože... Počkaj, niekto mi volá. Prosím. Čávec. Dovolá. No, haló? Mám neprijatý od teba. Pro mňa? Zas. Asi ovel. Aha. Jaký kokot mi volal. Aký kokot tiež. Jsou tohle diamanty a je jich sakra moc. Dobre. Tak tohle je Počúvaj, síla. idem do piči, oči. Dobre, choď radšej. To je vajzlu, kokot. Čo sa deje, páni? Ale borci, tak. Máme vylez ven, tak půjde pán s tebou. Mám vylez von? Páni, nemusím strieľať, však... Pardon, to som nechcel, vážne? Žiadny darček som ti nekúpil, alebo nič. Odkedy si v meste, podľa mňa ani raz si ešte nezbočil, že vtáka, tak som ti normálne zohnal štetku. Ty si jebnutý. Počúvaj, a najlepšie na tom je, že leží veda spálený. Ty kokot. To tam. No peš tam? Kokot, chalani. Moja. Vieš tam? Je to... Tá je moja. Vieš tam? Tvoja. Mrka nedám nás. Kokot, chalani, to ja nedám, čo si blázen. Nie, stoj! Ty, stoj! Ty svin... Stoj! Ty skurvenec! Ja som musel chytať to lano. Že by som ho pripol, vieš? Kokota. Čistá karma za to, že za prvý chodíš jak kokot a nejdeš na Dobre. silnicu a za druhé si lopata plus bagana Asi už ideme autobusom. Len? Ja som to robil, kurva, 5 hodín! Celý stream! Lemon Crazy, za 10 ječiek, staré, zakopni. Ďakujem. Žereš kuřecí mrtky? Nie. Kuřecí mrtky nežeru, ale jediné čo také jem sú, keď si kúpiš chladené... Keď si kúpiš tie chladené prsia, kuracie, vieš, čo sú na tom polystyrene a na tom je tá fólia. Tak vieš, čo je dobre strašne spraviť, neviem, či to poznáte, ale keď to necháte roztopiť v ladničke alebo vonku mimo ladničky, roztopiť, aj v tom obale a všetkým, tak stiahneš tú fóliu a keď je taká mazlavá a mokrá, tak tu zežereš. Pískal som si ako na pičovine. Kde ma to auto stierať? Počúvaj! OK. Ale 4. Jsou to mé diamanty a je jich sakra moc. Jeblý som. Daj adresu. To čo je, ty ko... To čo je, ty kokot? Je zle. Editor? Chod do piči. No mi to udělal, ukáž, Adam Slovakia, počkaj, můžu moderátora. Píče, to bylo hneď vedľa, starec sováč. Píče, ten ban bolo hneď vedľa. Tady máš ty prachy. Dneska jsem viděl nějakého píčuse, co byl celý oblečený v bílém a já že čou, ty parchant Halloween je až za měsíc a ty tu chodíš převlečený za nějakého duha, instantně dostal zaparkováno boxrem na nos a pak jsem zjistil, že to byl papež a já že čou, chápeš? Chápem. Poslouchej, ty čuráku, skurvenej, vymrdanej, pusť mě, hej. Pusť mě, zapte ho! Je to rest! Nie
Doviděl Vajsa, já jsem... Kde je ta mrtvola? Poslouchejte, vymrdanče. No, jaká? Já ti říkám. Počúvaj. Toto není možné. Že tých plus 10 neplatí ani kokot. Nie! Negiftujem 10, i když som dneska 150 subs, je mi to jedno, negiftujem nič. Zabudni to, nebo absolutně nebyla moja chyba, absolutně nebyla moja chyba. Šla som raz v noci po ulici a Giftoval som 150 subs už, negiftujem ani ne. vidím, že sakum nerútia 2 psy a za nimi nestíhajúca majitelka. Čo by hodíme, čet? Ale ty vole, jestli zdechneš, Reste, tak Já? už budu Za koho fakt máš? nasraná, nebo... Já jsem nic Protože víš, jak dlouho tady makáme už na tom, Moc? jako už 4 dny asi. Ale No píču, vítaj. fakt? Vajs, jak dlouho, to už jsme každý den. Hrali jsme víkend, jsme hrali trošku. Včera, Ty kokot. předevčerejšky. Tak. Já, Počúvajte, vy nechápete, čo sa stalo, vy dementi. To absolútne nebola moja chyba, nech hovorí, kto samozřejmě, chce, že to čo nebyla chce. tvoje chyba. Nestiam. A možno to pôjde takto, že možno to pôjde s týmto. Možno to pôjde. Daj tam kocku. To čo robia? To čo sa stalo? Jebte na to. Nemal som tú kocku skurvenú! Prosím. Hi Coco, Čau. I'm Anna. Hi, nice to meet you. No? Aj, Čo? si tu? Aj, zabij toho pri bráne. Môžeš mi vyklírovať bránu? Čo povedal? On tu asi není. Dáme to. Ema? Hej? OK, tak musím Prosím. behnúť ďalej auto. Už som v tom vonkajšom kruhu. Haló. Don't hang up on me, that's rude, Coco. Že si vezmu třeba koně nebo něco a půjdu prostě někam do asi. Zde robí niekto piču? Ty kokotina, krpatá pojebaná, pružinská, vyjebaná. Texturová kurva, to čo je? Ty sa tu zblaznis. A co těch 6 000 lidí, co tu trpí a otupuje s nám tu mozgou v bunky ty divadelník. Uvidí ze to audo dnes domov nedostane ty debilko nehehe debilko nehehe debilko nehehe debilko nehehe debilko nehehe debilko nehehe debilko. Čo si... Počkaj, čo? Spark, goalkeeper's ball. Poď. To je naše, to je naše. Well, they get themselves level here. Ederson, wonderful goalkeeping. Strážovou! Real chance. The keeper, impressive. And just failing to bend the run enough. Nedá sa tak dostaneme, no And the čo? flag has been raised. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deep.